Priatelia, ahoj, dnešné video bude opäť na trošku iný štýl, ako ste u nás zvyknutí. Po vašej spätnej väzbe sme sa rozhodli, že sa s vami podelíme so niekoľkými zábermi, ktoré sme natočili počas nedávnej, dá sa povedať, okružnej trasy, kde sme začali v Exclusive Garage v Košiciach. Tam sme robili sadu kobercov pre Mercedes model CLE, nový model od Mercedesu, zaujímavé kúpečko. V autičku sme robili sadu kobercov 3D, teda komplexné uzatvorenie podlahovej časti vozidla. Celkom pekná sada v konfigurácii čierna, hnedá. Čo sa týka samotných kobercov a materiálov, určené sú do každého počasia na používanie počas celého roka. My dávame na koberce záruku 5 rokov na akékoľvek poškodenie s tým, že ak niečo nastane, nejaký problém, tak poškodený kus meníme za nový. S tým, že priemerná výdrž materiálu je plus minus tých 9 až 10 rokov. Ďalej sme sa vybrali do Karlových Varov, kde sme robili batožinovú sadu a sadu kobercov pre naozaj exkluzívne autičko, vyrobený iba jeden jediný kus, čo vám možno už napovedá, aká automobilka by to mohla byť. Jedná sa o Rolls-Royce Dawn v naozaj veľmi zaujímavej konfigurácii, kde sme kombinovali čiernu s bielou, s karbonom, cestovná sada, 2 kufre, tašky, sada kobercov, veľmi pekná práca, dovolím si povedať, že jedna z najkrajších, ktoré sme doposiaľ robili. Jedná sa o naozaj výnimočné autičko. V Karlových Varoch sme svoju cestu neskončili, ďalej sme pokračovali do Ostravy, kde nás čakali dve BMWčka. Priatelia, ahoj, my sme opäť na výjazde za klientom, tentokrát nedaleko Ostravy. Čakajú nás dve auta, BMW M5 a BMW X5. Obidve auta vybavíme naozaj komplexne, vrátane aj nejakých ochrán. Bude to naozaj pekná realizácia, myslím si, že sa vám to bude páčiť. Najprv sa vrhneme na BMW X5. Zakrývať budeme celú bočnú stenu, podlahu, priestor okolo líšt. Môžeme si pozrieť, ako to autičko vyzerá predtým. To isté v zadnej časti, budú celé tie boky uzatvorené, kufry, zakrývame bočné steny, zadné sedadlá zo zadnej strany a plus ešte, keď na detičky, realizujeme aj ochranu predných sedadiel proti okopaniu. Opäť kompletná sada, vrátane ochrany sedadiel pred okopaním, komplexné uzatvorenie batožinového priestoru. No, takže kufr máme uzatvorený. Tu máme okrem sady kobercov ochrany kufra aj ochrany zadnej časti predných sedadiel. Každá ochrana je vybavená 2 cup holdermi a jedným väčším priečinkom na dokumenty alebo na nejaké drobnosti. Inštalácia ochrany nie je vôbec náročná, snažíme sa v čo najväčšej miere vyhnúť týmto gumičkám. Nie je možné sa vyhnúť úplne, ale vidíte, že na celej ochrane sú iba 2, s tým, že zakladáme to za plastovú časť. Sada kobercov, klasika, a našu výpravu sme zakončili BMW M5. X5 máme za sebou, teraz sa púšťame do druhého auta a tým je BMW M5. M5 Venom. Opäť sa môžeme pozrieť na to, ako auto vyzerá pred založením kobercov. Následne sa pozrieme na finálny výsledok. Tu sme robili kompletnú sadu aj s ochranami sedadiel, kompletnou ochranou kufra, box do kufra, respektíve organizer do kufra. Súčasťou sady je aj vložený box do batožinového priestoru, alebo inak organizer. Box je ukotvený na podložke do kufra magneticky. Je to vlastne z toho dôvodu, aby sa nehýbal. Tak to vyzerá znútra.
V túto chvíľu máme obidve autička hotové. Táto sada bola opäť niečím výnimočná. Viete, že robíme veci pre vás na mieru. V tomto prípade sa koberce niesli v štýle Venom. Myslím si, že sú to zaujímavé auta, aj tie práce od nás boli naozaj pekné. Rozhodli sme sa podeliť s týmito zábermi, lebo sú to naozaj pekné autička. Škoda by bolo sa s vami nepodeliť. Hurá na vec! Máme tu dnes ešte jednu zaujímavosť. Prišli k nám chalani s nejakou ponukou na spoluprácu. Majú zaujímavý výrobok, taktiež ako my sa zameriavajú na prácu s karbonom. Majú trošku iné odvetvie. Poďme sa pozrieť, čo nám priniesli. No takže čo to máme? OK. No vyzerá to byť väčšie ako na tých Instagramových fotkách. Vyzerá to dosť no. Ale to robíte vy, spracovávate? Karbon robí pán, ktorý sa venuje karbonu a závoďakom. Strojárska výroba, tom začal ja. Celá vodná je zložená vlastne hliník a karbon, iného tam nie je. A je to vlastne leštený karbon, nelakovaný. Je veľmi vysokej kvality, boje, estetika, finish. Zatiaľ asi iba takýto klasický ten biokarbon, nie? Boli prototypy z iných karbonov, ale tento sa osvedčil najviac, zatiaľ je len takto, jak je. Máme na pláne aj iné vzory karbonové. Môžeme ukázať? Vidíš tu zlatý obuvok? No, napríklad presne. Forged carbon s zlatými platkami. No a to by proste fakt, že krásne oživilo. Vlastne tento prototyp je taká skôr strojárenská estetika, že není to vyslovene dizajn, ktorý by sa načítal na papier, skôr zmýšľam tak postupne, že vedeli sme, čo chceme. Ten výnimočné na nej je, že sa točí, keď si ľudia podávajú hadice, tak sa vám nezamá. Všetko sa odvíjalo od toho točiaceho stroja. No to je To s týmto začalo. Karbon prišiel že skôr. A táto vodná je teraz proste čisto technická. za mňa je fakt krásna. Ten dizajn je pre mňa strašne pútavý. Keď si všimneš, aj tuto sú tie kalmo listy vygravírované, tam by to znieslo nejakú farbu aj to logo. Ste aj takí fajnšmekri, že radi vy si vychutnávate šišu, tak proste ste si nejakým spôsobom navrhli tú svoju a... Vieš, že ani zrovna nie, no. Aha, okej. Tiež není fajčiar, ale fotku si dám, že je to pre mňa taká chvíľka, že človek to vypustí. Ono to mňa len tak napadlo, že proste prečo sa vodno netočia. To pár dní som mal nakreslený vlastne ten stredový mechanizmus a chcem to ukázať jemu, tak on sa vlastne ku mne potom pridal, že mi s tým pomôže a spoločne sme už vyvinuli ten zvyšok okolo toho. My zháňali firmy, ľudí a na Slovensku to je veľmi ťažké niečo takéto vyvinúť. Prvá bola celohliníková, bola extrémne ťažká. No to bolo drevo sme hneď vylúčili. Na Slovensku je veľmi obťažné zohnať, že firmu, že prototypová výroba. Musím pochváliť pána, ktorý robí karbon, že je ochotný s nami spolupracovať, vidí v tom tiež nejaký potenciál. Mimo fajok sa chalani zameriavajú aj na takúto exkluzivitku. Koberec je robený komplet ručne. Myslím si, že je zaujímavé takto vystúpiť vo vašej garáži, nie? To ver. Za mňa fakt cool. Veľmi príjemný inak a fakt vidno, že je prepracovaný úplne že do detailu. Chlapcov nájdete tu. Yes, yes. Určite im dajte follow a sledujte ich prácu. Mali by sme sa podporovať. Všetci, čo sme tu na Slovensku, držíme spolu. Garáž máme hotovo, urobili sme si nejaké fotky, nejaké zábery, takže ideme ku nám na záhradku a tam fajku odpalíme. Sme u nás na vami už dobre známej záhradke, chalanov sme zobrali k nám, oni aktuálne pripravujú to, čo sme tu prišli otestovať. Rozpalíme to a vyskúšame technológiu, ktorú nám priniesli. Ešte by som vám chcel povedať takú zaujímavosť k tej fajke. Není to taká klasika, ako možno sú ľudia zvyknutí. To znamená, že nemalo by vás škriabať hrdlo, nespáli sa vám ten tabak tak rýchlo. Ja ako som napríklad nefajčiar, ale raz za čas si nájdem čas na takú pohodu pri vodnej fajke. Chcem si popri tom vybaviť aj nejakú prácu, porobiť si storky pre vás napríklad a podobne. Za mňa, ak máte garáž, kde si občas posedíte s kamošmi napríklad, tak toto je ideál vybavenie. Ideme to vyskúšať. Let's go. Najprv to trošku rozbehneme. Veľmi zaujímavá inovatívna technológia je tento klbík, ak to môžem nazvať, že sa vlastne točí celý dookola. Nice. Určite oceníte vy aj s vašimi priateľmi, ak sa radi delíte samozrejme. Zaujímavý efekt, čo môžem ja sledovať, je, že je to naozaj chladné. Je tam žiaden pridaný ľad v tej vode ani nič. Má to viacbodové chladenie, tým kým sa dostane vonku, tak prejde viacerými časťami. Není agresívne, necíti to nejak moc v hrdle. Ja by som dal takú solidnú 9, i keď nie som akože úplne fajnšmeker na šiše. Chalani, díky. Ďakujem. Haha, Maroš, čo ideme robiť? Ideme si zahrať ping-pong, pretože
sme si minule boli zahrať u Jokiho, tak sme si zriadili takéto provizorné pingpongové štúdio. Chcel by som vyzvať Maroša na súboj, pretože v minulom videu som si nemal priestor zahrať, takže ideme na to. Súboj príjmam. Výborne. Ideme na vec. Let's go! Takže začínam prvý. Yeah. Ideme na to. Fight! Tak som mal bod. Bod pre mňa. 4-1. Tomu 6-2, podľa. hráme do 11. No. Ty vole, zapnú sa kamery. A čo? No. Ani predtým ti to nešlo. Kurník. 8-2. Dobre. 0, Dobre, tak. 1. Tam, takže striedačka? Hej. OK. Tak dáme si do 3 bodíkov, nie? Round Dobre. 2. Okej. OK, takže podám. Hej. Počkaj. Dobre. Som chcel zostresovať? Nie, som chcel... Počkaj, vlastne fakt. 2-0. Daj to na vás. Kurník! 4-4. Yes. Nevidíš ten set? Hej, Som zasadený. to preto vyhrávaš. 8-6. 8-6. Let's go! 8-7. Je to napínavé. Teoriť. Smeč. 9-8. To nič neznamená. 10-8. Yes. 10-9? 10-9. Yes! 11-9, ale musí byť 2 rozdiel. No tak to je. Yes, dobre, One. takže... OK, tak 1-1. Tretie kolo, 1-1, no. Teraz je o víťazný. Ak to prehra, tak čo? Tak musí zjesť citrón. Celý? Tak aspoň polovičku. No, zjesť a požuť. Jasné. Dobre, okej, dobre. Tak príjmam. Dobre. OK. Deal. Final round. OK. Let's go. OK. Dobre, poďme. Fight! 1-1. Okej, podám. Yes! Máme tu technické problémy, dobre. Yes! 3-1. Pre teba? Yes. Yes, 4-1. Mimo. 6-5. 6-5 pre mňa. 6-6, čo dávaš? Á, ja to 7-6 pre oranžový tým. Kurňa! 8-6. 8-6, no ale nič, že ešte stratené, hej? 10-6. 10-6, citrón pre porazených. Ty vole. Taký som o tu, aby si mohol. Dobre. Citrón pre porazených. Počkej, koľko je? 10-6. To prdele! Winner! Zmaroš zachránil brata, že si ho zladil loptičku. Oranžový tým vyhral a porazený Dušanov tým je... Citrón. Nevadí, no. Aj také sa musí stávať. Tento citrón je odmena pre porazených. Ošupem ti ho. Hej? Dobre, dobre. Ideme na vec, to je Dušanová odmena. OK. Citrón. A myslím si, že bola to veľmi dobrá hra, aj celkom vyrovnaná. Áno, bola to veľmi príjemná hra, musím povedať Dušan, že si nám tu pripravil príjemný večerný team building. Som rád, že ste boli pri ňom aj vy, Tak. drahí naši. Ale myslím si, že ťa zachránil tvoj dnešný outfit. Áno, oranžový tým. Pretože- Musíte sa vedieť vždy obliecť. To Čo ja je to tak- tu? OK. Šťavnatý citrón, sa mi sliny zbiehajú, isto aj vám, že? OK. Zozdávam kameru Marošovi. Páči sa. Yes. Bola to príjemná hra, myslím si, že si môžem podať ruky. Dušan, ďakujem Tak. za férovú hru. A ja ďakujem. A OK. vychutnaj si sladkú odmenu. Akože ja nemám problém s kyslým, takže toto by nemuselo byť až také zlé, takže... Mám tiež celkom rád kyslé, ale som zvedavý, že ako ho Dobre, let's go. akceptuješ. Mám kyslý ksicht a je to aj kyslé. Ale je to fresh. Je to dosť fresh. To predsa chceš. To predsa chcem. Hotovo, vybavené. Bomba.
Sme na konci dnešného videa. Všetkým, ktorí ste ho dopozerali až sem, veľmi pekne ďakujem. Budem rád, ak sa podelíte o svoje dojmy a pocity dolu v komentároch. Dušan ocení nejaké vaše tipy ohľadne pingpongu, aby nemusel do budúcna jesť citrón. Určite to nie je naša posledná partia. Ako vidíte, pokiaľ si u nás objednáte koberce a nemáte možnosť za nami vycestovať, vieme vám zabezpečiť montáž u vás doma. Všetky autá máme pomerané. Málo kedy sa stane, že sa nájde auto, ktorého rozmery nemá, pokiaľ nemá pravostranné riadenie. Stačí nám presný model, rok výroby a samozrejme, pokiaľ máte nejaké konkrétne požiadavky, veľmi radi ich uvítame a prispôsobíme im vašu objednávku. Veľká vďaka vám ešte raz za pozornosť. V sekcii komentárov nám môžete napísať, čo by ste chceli do budúcna vidieť. Vidíte, že snažíme sa aj my obmieniať ten štýl videí. Tu sme mali niekoľko záberov z minulosti. Ďakujem vám všetkým za to, že nás podporujete. Ja vám prajem ešte príjemnú nedeľu a vidíme sa o 2 týždne, nedeľa 13:33. Ahoj. Je to pravda, čo chalani tvrdili? Technológia!